Činy na fitko, vlog. Neviem, jak sa to tu volá. Vlog 1. Ak sa to tu volá, nemám potuchy. Nemám feed up. Feed up. Uvidíme. Agres, train hard. Tak to bude veľmi hard, dúfam. Let's go. Nasypeme. Môžeme ísť na to. Pumpa už je tu ready. Počkaj. Vidíš to, čo som dokázal? Poď sem. Na zdravie. Na zdravíčko. Dáme aj taste test. Sladké. Sladké, spicy. Nie je to zlé. Dopijeme pumpičku, nech nám to poriadne napumpuje svaly. Dneska sa to nafúkne. Sprchy, lačes, čapujeme a ideme na to. No a pán Mareček už sa začal rozcvičovať, ja už som rozcvičený. Výhľad je veľmi solidný, by som povedal. Takže úplne, že topka. Fitko, zatiaľ uvidíme, čo ako. Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. Marek, povedz nám, že či si našiel nejaké zadky. Nemajú tu stacionárny bike, ako máme v extréme, ten taký riadny výbušný, takže som sklamaný, budem musieť bežať. No, bohužiaľ, Marek sa hrá, že nebol pozerať zadky. A rite tu nie sú zatiaľ. Ešte sme moc skoro. Je to v piči, môžeme ísť do riti odtiaľto. Neoplatí sa tu ani byť obec. 5. opakovanie, 6. opakovanie a 7. opakovanie. Klasíme ruku. Rozvíjanie, ako chlap. Takže presúvame sa k ďalšiemu stroju. Prídem si strašne divný, keď to tu takto natáčam, ale nevadí, nič sa nedeje. Možno všetci myslia, že sme fakt youtuberi teraz, aj keď sa asi nikto na nás nepozerá, ale nevadí. Hej, je to dosť možné. Rozcvička, ide sa na to. Pán Marek ide na to. Fú, ručiska, jak totálny zabijak. No akože keby som dievča, hneď beriem tohto chlapca na totálku. A ináč, taký fun fact, strašne sme že hotoví z toho, že vlastne cvičíme. A je tu že eskalátor. Proste len tak. Tomáš bude nositeľ lode, áno. Kámo, musíme ten ruku. To je on čo. Pán cvičiteľ obrovský, veľký, začína svoju sériu. Je to posledná séria s týmto cvikom. Je plný učiteľ. Pozrite sa, čistý moger. Ježišmária. Marek Grajcer je, no je, že každého dievčaťa vlhký sen. Fú. Ale tie ručičky nevyzerajú zle. Férička. Make your choice by clicking on the product View, perform, repeat. Vyzerá celkom úste. Vyzerá to veľmi crazy. No je, že shake ti to tu urobí. Sypá. To sú bicepsy. Biceps ende, triceps ahoj. Prvá rozcvičková na tricepsík. Dneska to bude pík. Krása. Pocity? Pocity? Ty povedz pocity. Pocity dobré sú. Pán Grajcer začína tu na druhý setík. Prvá pracovná.
tento zabijak. Pocity z prvého setu. Ťažko, ľahko, uvidíme čo ďalej. Chlapské váhy. No, aby som to zdvihol, hej, ešte. To sa vystrihne, To nikto nevidel. Dáme 42,5. Predtým som mal 40. Tak je To to- išlo akože v pohode. Tak je to level up aj tak. Let's go. Pán Mareček. Nemám ruky ako Tomáš veľké, ale idem sa snažiť. Poď, Marečku, poď. Na pások ako pre Herkulesa, takzvané kliky na bradlách ideme, žiadne dipy. Začíname druhý cvik na triceps. Máme tu DPT krásne. So závažím, ale Mareček dáva bez ešte. Krása, krása. Koľko tam nakladáš? O co? Bohužiaľ iba 20. Viacej tu nemajú proste, ináč by som dal viacej samozrejme. Moje dipy neboli také nízke ako Marekové, lebo celkom má ramienka, akože tak hnevajú. Takže nechodím to tak poctivo, hej, nezhajtite ma, ale myslím si, že to stačí. Robíme čo sa dá. No, daj. To bude lift storočia. Buď to bude, že totálny ego lift, alebo to bude ten najlepší lift, ktorý ste kedy videli. Zistíme. Nie som za sebou až taký spokojný. OK, takže ja som slabý kus a s týmto nemôžem ísť, je to moc na mňa ťažké. Takže cvičíme tu s Marekom posledný cvik na triceps. Boli tu nejakí typci, ktorí si z nás troška robia srandu. Smiali sa, keď sme rozprávali do tej debilnej kamery. Je to úplne jedno, neriešime to. Ale je to asi troška divné, si to natáčame len tak, ale... A čo? A čo? A čo? Presne tak. OK, rýchle kardio na záver a ja si idem pobiehať troška, Tomáš. Mariadnu chôdzu. Pekne na Martinky idem, No a? pripravujem sa. Ide to pekne v takejto prírode. Je to mocné. Smer domov. Takže odchádzame z fitka. Ja hodnotím fitko akože solidných 9 z 10. Ja som bol veľmi spokojný, akože stroje sú akože úplne super, dosť podobných ako v extréme, veľa. Takže to je fajn. Lokalita super, takže ja hodnotím pozitívne. Za mňa plná pohoda, nič mi nevadilo. Ja ho zabijem. Tomáš má Videli nervy. sme voľné kúpečko. Onže, nie, idem pozdraviť kamarátov, jebem na kúpečko. Je všetko vsadené? Pohoda. No pozri sa, nie je šanca. Ale je, uvidíš to. Nie je šanca. OK, na to. Povinne miestnikové, typka nás otočila. Naspäť k tomu typkovi úplne na začiatku. Dobre. Prichádzame do Brútok. Podľa mňa očakávajte ďalšie takéto srandy. Ja si myslím, že na to, že som to takto prvýkrát s Marečkom natáčal, tak mňa to strašne bavilo. Koniec videa, ako Tomáš vravel, myslím, že to bolo úspešné a vidíme sa ešte niekedy. Je to tak. Treba skúmať ďalej, mňa to tiež bavilo, užil som si to. Pozdravujeme. Zdravíme. Peace. The only way I could really make it out of this.